bola samozrejme po zvýšku základná technická vybavenosť a samozrejme ďalšie úlohy vyplývajúce pre mesto na kvalitnú život a občanov. Čiže toto je môj pohľad na to, prečo zobrať úver a tiež ho poviem aj použiť tak, aby sme ho vedeli ľuďom možno obhájiť alebo dokladovať alebo takú spôsobu. To je môj názor. OK, zaujímavá taká krátka reakcia. Dá sa povedať, že trošku sme boli rozpory v tomto riadení a v tom duchu, že aj dnes máme mnohé aktivity na štenčičnom pláne, ktoré nevieme a nedokážeme pokryť súčasného národu. Tak potom na čo tam dávame veci, ktoré dokážeme do národu pokryť. Tie veci sa tam nedávajú kvôli tomu, že či máme len ako peniaze, ale na to, aká je reálna potreba, ktoré veci vybudovať. Dostávajú sa tam kvôli tomu, že sú nutné a nevyhnutné. Nie kvôli tomu, aby sme ničom mali a 4 roky začalo platili, aby 10 rokov ani nič toho neurobili. Toto nie je zmysel tvorby investičného plánu. To spešný vplyvu mesta a niektoré veci, ktoré sú v investičnom pláne, nedokážeme horizonte niektorých rokov splniť. Dobrať úver a na vyriešenie na svetkové niektorých ciest je úplne jasné, adresné, presné a cielené pre skupinu ľudí, ktorí nám žijú. Dobrať úver aj na most je jasné, presné, ale momentálne menej dôležité ako mnohé iné aktivity. To si treba uvedomiť. A teraz by som znal, aby nás tá situácia, že niečo konkrétne niečo, čo možno malo pridávať. A toto si myslím, že nikto z nás nepotrebuje dobrať na zvyško, aby taká situácia nastala. Ja som presvedčený, že tie peniaze budú stačiť na to, aby sme zdrojové z toho urobili. Ale je to jasný odkaz na to, že to treba začať riešiť. My ešte nevieme, ako to dopadne moc. Podržiť. Vôbec nevieme v tom duchu, že ako bude výsledná suma, dúfame. Keby už je klesla nižšia na 600 tisíc, tak vám poviem, že nám stačí všetko, čo máme a na ten spokojný. Ale ja fakt neviem, My to spustíme obstarávanie, čaká nás za týždňa, možno všetka spustiť a budeme ho riešiť. A potom prídeme tu k vám zase. V septembri bude vyčíslené toto, hento, vybavená záležitosť. Ale toto sú je jasný odkaz aj pre vás a pre ľudí, že nenecháme sa nejaké ostajné pozitívnych vecí, lebo nevyriešime tie veci, ktoré sme v tom pláne. Ale nevyriešime ich z nášho prebytku, ktorý máme rozpočne. Mnohé veci tam už 10 rokov, mnohé. Lebo sa tlačia a nevyriešime. Tak tým sú také jasné odkaz, ktoré by malo byť. Čím sa páči. Teraz je viac menej jedno, ako to bude iné. Neskôr si majú potom nejaké sumy a nejaké, aby sme to nejak priazdali. Keď sme spomínali, že ten most, tým, že máme tu investora, ktorý buduje tu veľké mosty, tak nás vyjde oveľa vlastne, že máme ešte možnosť vyjúdiť túto príležitosť. Tak možno ten most tam na tom kultúrnom dome, myslím, že tam je taká všeobecná zhoda. A teraz, ak budeme rozberať ten jednotlivý plán, kde máme naplánované 10 akcií, tak nepohneme sa ďalej. Ja som skôr za to, aby sme to v troch bodoch chválili ako most, kultúrny dom a potom nechať si jeden malý peňazí na ďalšie aktivity, ktoré by sme mohli rozobrať, takže nemohli sme to dnes nemuseli byť ľudia. My sme to uvykli. Ako v podstate je také, že hovoríme o tom istom, len poradie iné, ale to poradie vnímate, každá tá aktivita pôjde svojim momentálnym životom. To znamená, že to sa nevyriešim úplne posledné, ale to znamená nie na ulici, takže nebudem riešiť, ale tak poviem kultúrne cesta alebo most. Všetko sa teraz naštartuje a začne zistiva ceny. A potom prídeme tu a uvidíme, aký je výkon. Tak tam nedávame to poradie, ale dáme si globále, že z tejto investičnej aktivity by poradí, pokryl to zastrešenie tých finančných prostriedkov, potom si rozhodíme. Možno nás ešte napadnú ďalšie veci, ktoré budú oveľa dôležitejšie pre obyvateľov. No tak tieto sú dosť dôležité, ako dobre, na vašom úsmane. Ja by som takto. Si vlastne mať jedným aj druhým, v tom, že úveru by sa malo zafinancovať niečo, čo je už na stavbách úpernému, rozhodčí kapitálovému, ktorý je, aký je a jednoducho on kopíruje nielen požiadavky občanov, ale kopíruje aj možnosti mesta. Takže treba si uvedomiť, že požiadavok je stále viac a
finančné možnosti mesta sú menšie. A za to vypliť krajskú úveru, preto ho berieme. Ale v tomto dokumente teraz by malo byť uvedené iba na aké veľmi rámcovo. A bez uvedenia priority, pretože pre niekoho je priorita moc, pre iného je priorita kultúrne centrum, pre niekoho je to cesta za naši ľudí. Takže ja by som tam neuvádzal, ale sumy by mali byť na to nejaké orientačné. Že chceme na cestný moc barátoky 700 tisíc, na kultúrne centrum, si poviem 300 tisíc, keď bude stačiť a základnú technickú vybavenú 200 tisíc, aby sme sa vedeli, v akých sumách sa hýbeme. Že také slovene. A potom sa báme už o takých dielných ľudí. Čo zákonujeme. A tu dajte spredajte na tú nejakú, ako bude tu napísané, dôležitosť. To je ťažko povedať, kde je dôležitosti. Kde je dôležitejšie kultúra, kde je dôležitejšie, či voda, vodovo je dôležitejšia. Pre niekoho to, kde je ako žije. Niekto žije na ulici, kde už máš taký siete a prkle na nedostatok kultúry a na to, že nechodia auta a kde není cestne možná dať toto. Druhý zase povie, že má 15 rokov, kde mám chodník a behám po blate. Ja viem, že všetko treba urobiť, ale máme len 1,2 milióna. Aby sme tu dôležitosť nedali, ale skôr by sme povedali, ako sú na to, chceme obetovať, alebo vyčleniť. Či je to možné? Ako povedať? To správne bolo dané, že to bolo prečo, lebo vykladali sme aj nevyšného plánu a jednak z toho, čo si myslím, že malo byť. Neznamená, že vy máte, že nemôžete aj vyhrať, že to je úplne normálna vec. Pre mňa len hovorím, že ešte raz opakujem, nikto z nás, nikto ani z vás, ani z nás, sa nezaviazal môžem, že sa raz opakujem. No aj to, aby to bolo jasné a verím, že to by toto bolo nikto z nás. Ak by sme nemali tie spostárky, aby dali 1,2 milióna eur, tak máme vyriešené asi všetko, čo potrebujeme, aby sme si rozmýšľali, ako len to. To je takto iná spôsob. A zobrali by sme ten úver, keby sme ho úplne nebudeli z nás. Ale uvedomujeme si aj to, že asi bude tá najlepšia doba teraz z toho postaviť, lebo už asi nebude lepšia. A tam by boli nehospodárni, keby sme vedeli, že o 2 roky alebo o 3 roky, keď je požiadavka na jeho výstavbu, a nebude stať 800, ale 1,1. A potom by sme si povedali, že sme mali zobrať na všetko úver aj na to. Oni by nevedeli. Toto ja myslím, že prečo sme dali také poradie, ale sme dnes sa snažili. Je to jasné odkaz aj pre tých ľudí. Tým ľuďom nikto nečaká, že cesto už im postavili moc. Možno veľmi historia. No je to tak, čo môžem reagovať Inesku. My tu nesme poslanci na to iba, že sme sa pozerali, že čo práve teraz hovorí, ako to riešime prebežne, ale je do budúcna a tá lokalita, vlastne sa nesprístupní nejak ináč. A vy viete sprístupniť ináč, prechodom sa do ktorého riešia, alebo nejako ináč. To asi tiež niekto nechce, tak to urobte. Ale my sme sa zhodli, aby ten most je tam potrebný, aby 5, 10, 20 rokov sa mal by sa rozširovať. Ja neviem veľmi, kde sa môže rozširovať, lebo by to malo mi šanci, alebo kde sa vypríšť. Ja to beriem, že most je podmienka na to, aby sa to ďalej sa podialo. To sa sa zhodli. Len sa porad jednu vec, a ja aj mojou úlohou chcem byť vidový tak, aby sa mohlo čím vlastnejšie, aby dostalo aj na tie iné aktivity, ktoré sú tam. To sú na to ušetrí. Samozrejme, nikto nebude proti tomu, aby sa niekde presunuli tie peniaze do iných menších vec, ktoré bude improvizácie. A sa ušetrí 200 tisíc ľudí, to rovno maximum menších vec. Ja vám... Áno. ...to je
to je to B, to je to, čo tam máte napísané. No, to je to konkrétne učenie, konkrétne vedečnú aktivitu, konkrétnu prvú reakciu. Nie, to nie potrzebuje.
je to otázka možno 50 ročná, ktorý ešte máme jeden most, ktorý vieme, že pred 10 rokov, keď boli zaplaví, rozdielo aj sa reálne stalo, že ľudia chodili cez Mikulány alebo Prešov. A ďalšia vec, nečakajú ho len ľudia, ktorí sa možno budú stávať na Barokoku, ale čakajú ho aj ľudia, ktorí bývajú v tej starej časti, a čakajú aj ľudia z tejto časti, keď sa postaví, podpremení aj doprava tohto úzlu. Pretože nie je to až také nepotrebné, že tá investícia neurobí, že sa bude stávať, pretože budem bojovať. Urobíme odrážky, urobí sa finančné krytie, vyberová budem nejaké odhad a potom sa uvidím samostatným uznesením, ako finančná komisia poučala sa schváliť, čo sa bude robiť, ako sa bude robiť. Bodka, nebudem to raz do hodinu potom odskválna a nič už nenúši. Dobre, na to tu je, keď tu prvý návrh, ktorý je predložený, ale nedoplňujem, že sa neplňujem, že prvom domov, že to chceme urobiť, akože, a tiež sme to s tými všimi robili procesmi, ako šli, neviem, tak to poviem, prišlo cez ten úver, a tým, že už môžu nastúpiť teraz cez leto, a to vyriešte, že nemusíme čakať do zimy, lebo ono to ťažšie robí, to sa teplovať, a preto nám dosudili, že preteplenie mi prvom domov. Dobre, ja nám budem krátku, kde do toho predstavku, čo hodneme si text, ktorý nemáme, dobre?